Takže zdravím, zdravím. Dneska ďalší obraz bez trasenia s novým statívom plus ešte, no, svetlo som si ešte doniesol, také dotykové špeci. Takže môžeme si pozrieť, počkaj, tu sú už červy zožraté, tak to povyberám všetko opatrne, aby ma to nestrieklo. Á, to je strašné. Dobre, toto potom poumývam. Konečne a výnimočne, ľudia, takže toto tento krásne aj pohyb si môžete všimnúť. Je to veľmi málo časté pri nich, keďže oni sú najmä takí. Dúfam, že ma dobre počujete, aby som si nemusel nový mikrofón kupovať, lebo sem tam sa aj vzdialím, sem tam sa priblížim. Takže tak. Takto nejak to vyzerá v krásne. Ježiš, to je úžasné teraz v pohybe to vidieť. To je jedna zo 100. To málo kedy vidno. Toto je zákernica bieloškvrná alebo bielobodková, ktorá je velice jedovatá. Je to juhoafrický druh zákernice. Mám ho už celkom dlho. Akvárium, aby ste, by ste chceli vedieť, je tam dajaký mach, možno ho aj vidíš. Tam hore v pravom hornom rohu. Voláka tá rastlinka, tam je konárik a kôra a samozrejme substrát. Voláke kamienky a tak ďalej. Krásne ich môžete vidieť. Samozrejme budú mať aj malé, si myslím. Ou, ľudia, teraz som zbadal niečo. Ou, tak toto vám musím ukázať. Toto, teraz som to zbadal. Len tak sa niečo zalesklo v dreve, čekuj to. Ja to musím takto teraz ti ukázať. Počkaj. Dostane sa bol ako tam s tým statívom, alebo áno? Asi nie, to je moc veľký mobil. Ale takto sa dostane. Vidíš tam tú leskle také? To sú ich vajíčka. Takže ľudia budú mať malé. Budú malé zákerničky. To som neskutočne rád. To som nadšený priam. Výborné. Neskutočné prekvapenie pre mňa naozaj. Vôbec som o tom nevedel. Len som vedel, že sa párili vlastne pri tom dreve. Ale nikdy som bol ako nejavil záujem, či majú malé. Teraz som sa len tak pozrel, zrazu som zbadal také malé, jak žalude. Tak už viem, že to je, sú vajíčka ich. No teraz to, počkaj, nebudem riskovať radšej svoju ruku, že by mi na to ten jed vystrekli, lebo môže to rozožrať kožu a podobné nepríjemné kožné ťažkosti, takže radšej to len takto. V rukavici pozakrývam opatrne. Tak. OK. Tak. Oh shit. OK, dobra. No. A tu si môžete všimnúť zákernicu z dola. Myslím si, že vyzerá v pohode. Ďakujem krásne za sledovanie tohto videa. Ak sa ti páčilo, hoď like, ak ťa baví moja tvorba, odber. Zdieľaj, úžasných, neskutočných, čo som v živote nečakal. 40 odberov, kedysi sme mali, poviem príklad, pred 3 týždňami, 4 sme mali, som bol strašne rád, že sme dosiahli 10. Teraz som ani nestihol postrehnúť, jak rýchlo sa tam dostalo tých 40. Ľudia, toto je obrovská vďaka vám. Bez vás by som tých 40 určite nedal. Za 50 bude veľký ten špeciál, lebo je to naozaj veľké, takže naozaj zdieľajte, lebo budete nemôcť niečo vyhrať. Ďakujem krásne za zdieľanie, že to sa videa, ak sa ti páči, hoď like, ak ťa baví moja tvorba, odber. A zdieľaj a čau, čus!